sedieť takto spolu a dojatý som vašou ochotou pozdvihnúť váš hlas pred našim Pánom a radovať sa v Bohu a v našom Pánu. A prichádza mi na myseľ muž Boží Jonáš, ktorý cestoval tou loďou na rozbúrenom mori a on tam zaspal, ako vraví zápis Božího slova. A mornári sa báli a každý volal k svojmu Bohu, aby ich zachránil z tej ohromnej búrky, ktorá bola na mori. A že Jonáš spal, pristúpil kapitán loďi a vraví mu, a čo ty spíš, ospalý človeče? Vstaň a volaj k svojmu Bohu, možno práve ten Boh nás zachráni. Tak aj my dnes voláme k nášmu Bohu, ktorý má moc zachrániť nás, vytrhnúť zo všetkého zlého, ako apoštol povedal, a uviesť nás do svojho nebeského kráľovstva. A preto sme mu vďační a ďakujeme mu za všetko. Voláme k nášmu Bohu. Či to bol nemoc, choroba, alebo čokoľvek, ale voláme k nášmu Pánovi. Prichádza mi na myseľ tiež i slovo, ktoré Lukáš, evangelista, zapísal v 5. kapitoli, že bol na ktorom si mieste Ježiš a učil, a vraj moc Pánova bola prítomná uzdravovať ich. A doniesli tam porazeného človeka na posteli ku Ježišovi a Ježiš ho oslovil, odpustené sú ti tvoje hriechy. A všetci okolo prítomní tam hľadiac, myslia, že inú potrebu má človek, veď porazený je, nevládny. Ale Ježiš poznal vnútornú, skrytú žiadosť srdca toho človeka, ktorú tento ani vypovedať nemohol a vraví, odpustené sú ti tvoje hriechy. A potom ho ešte i pozdvihol z té jeho posteli nemocného lôžka, na ktorom ležal tak dlhé roky. Vezmi svoju posteľ a choď zdravý domov. Tak moc Pánova je vždy prítomná. Závisí len, či sme my hotoví, ochotní, aby sme zobrali to, čo moc Pánova chce nám dať. A dnes večer, komu je potrebné uzdravenie, môže ho vziať z ruky Božej. Nebo on je ten istý, nezmeničelný a nemení sa na veky vekov. Zostáva to iba ľudia, my sa vieme zmeniť. Ale Ježiš, on je ten istý, ako praví Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes a bude až na veky. Ako je radosťou slúžiť našemu Pánovi. Ako radosťou po dlhšom čase pospolu byť znovu. A čo myslíte, aká radosť bude, keď Pán Ježiš v jeho slávnom príchode zhromaždí všetkých verných zo všetkých strán sveta v jedno, v jeden zástup. A keď, aká to radosť bude. Jedna je pieseň, ktorá hovorí, že milióny ľudí čakajú, nech príde Ježiš. Ten, ktorý nám spasenie vydobil skrze kríž. Milióny ľudí očakajú, my sa pripájame k tomu zástupu a k tým, ktorí ho očakávajú. A preto pozdvihujeme náš hlas k nemu, ďakujeme mu za všetko, čo nám daroval, chválime ho za jeho milosť, že nás zachoval až po dosiaľ. Je nemoc, vírus na tomto svete, nie je len pre neho lieku, ale mnohí sú uzdravení, vyliečení. To môže byť len jedno, že každý, kto by prizval meno Ježiša Krista a moc Božiu uzdravujúcu, ktorá je vždy prítomná, mohol byť zdravý. Ja som hlboko presvedčený, že mnohí v týchto dňách, v týchto časách, ktokoľvek zavolal na meno Božie, bol a dosiahnul uzdravenia a vyslobodenia z nemoci. Dokážeme, to rozprávame, Ježiš je ten istý včera, dnes a bude až na veky. Si spomínam na jednu udalosť, ktorá sa stala v Amerike. Čítal som o tom tam v polovici 20. storočia, to duchovné pentekostálne hnutie, ktoré sa rozmáhalo. A vraví, ľudia boli tak žiadostiví a prichádzali na tie zhromaždenia, ktoré sa tam konali, počuť tých kazateľov a modliť sa. A vraví, že bola zakázaná služba o 3. po obede, ale už o hodine po obede bolo toľko družstva, toľko ľudí a tak sa cítila Božia blízkosť, že už museli začať službu a začať sa modliť, spievať. A bolo vraj tak, že každý, ktokoľvek bol, ani sa nestačili pomodliť za neho, ale len vyšiel do tej uličky medzi tie lavice, pozdvihol svoju ruku, bol zdravý a dostalo sa mu to, čo práve potreboval. A kto potrebuje krst Svätým Duchom, dnes večer ho môže dosiahnuť na tomto mieste, alebo cestou sociálnej siete Facebook, ktorý nás bratia
Ано, але пане, ти рістя, чоколік потребуєш. Он ти то може дати, лево поведане є. А чо хочеш, аби сон ті учинив? А чоловік вравел, ноги ми сострета, пане Ježiš, а то, що си чоловік жадав, Ježiš му дав, лебо Ježiš є добрий пан. Такому панові служиме, а прето повзбудзуєм себе і вас, аби зотривали сме, аби розправили сме о том, аби модлівали сме са за іних, ktorí ešte majú dosiahnuť spasenia a života večného. Chcem prečítať zo slova Božieho ku nášmu poučení v tejto večernej službe slovo zapísané u Lukáša 12. kapitoli. Evanjelium svätého Lukáša, kapitola 12. Prosím, k úcte slovu Božiemu povstaňme od verša 22 a naďalej čítam. V mene Pána Ježiša povedal svojim učeníkom, preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, čo budete jesť, ani o telo, čím sa odejete, lebo život je viac ako pokrm a telo ako odev. Povážte vrany, že nesejú ani nežnú, ktoré nemajú komory ani stodoly a Boh ich živí. A okoľko drahší ste vy nad vtákov. A kto z vás môže staraním sa pridať k veľkosti svojej postavy, čo len jeden lakeť? A vtedy ani len to najmenšie nemôžete, prečo sa o to ostatné staráte? Povážte ľadie, ako rastú, nepracujú ani nepraduja. A hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol tak odiatý ako jedna z nich. A ktedy trávu na poli, ktorá je dnes a zajtra môže byť hodená do pece, Boh tak odieva, okoľko skôr zaodeje vás, o ľudia malej viery. A vy nehľadajte, čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani sa takými starostmi neznepokojujte, lebo to všetko hľadajú národy tohoto sveta, a veď váš Otec vie, že to potrebujete. Ale hľadajte kráľovstvo Božie, a to všetko vám bude pridané. A neboj sa tým malé stádečko, lebo sa zaľúbilo vášmu Otcovi dať vám kráľovstvo. Toľko zo slova Božieho. Sadnite si. Veď tieto slova sú tak zrozumiteľné a tak jasné, ani nie je potrebné ich niečo veľa vysvetľovať. Náš Pán to keď kázal a rozprával ľuďom, tak to tak pojasnil, že to jednoduchí ľudia mohli pochopiť a rozumieť, iba ak s vierou otvorili svoje srdce a stalo sa im to, čo si žiadali. Ale tu dáva naučenie a karhá malovernosť ľudskú a praví, o ľudia malej viery. Pán mnohokrát karhal ľudí pre nedostatok viery, ako i svojich učeníkov, aj po svojom zmrtvých stane učeníkov zachvatil neverstvo. Ale Pán ich zoskupil a pohľadal ich a potom im rozprával, že tam on musel trpieť aj vstať z mŕtvych, aby sa naplnilo to, čo je napísané v písmach. A otvoril im um duše, vraví táto kniha Lukášova tam na konci, aby rozumeli písma a najľakšie je vtedy prijať, rozprávať, keď je um duše otvorený a to len Pán môže rozprávať do srdca človekovho, tak aby človek rozumel. A z toho je veľká radosť, keď Pán odhaľuje svoje tajné veci, svoju tajnú radu, ktorú má a zjavuje slova prorocké Božie, zjavuje to, čo sa má diať v budúcnosti, to, čo je teraz, to, čo bolo v minulosti a ak ešte niečo nevieme, aj to nám Pán zjaví. Lebo nič netají pred svojimi služobníkmi, ale všetko dáva najavo. A učí svojich učeníkov, aj my sme Ježišovi učeníci, aby sme sa nestarali. A ľahko je povedať, nestaraj sa, nemaj brigy, nemaj starosti. Bude to dobre všetko, ale keď sám človek sa nájde v tiesni, v ťažkostiach, v nemociach možno, v depresii, alebo už čokoľvek prichádza, doľahne to na neho, na jeho život, na domácnosť. A potom už to nie je tak ľahké a zvlášť prichádza duch, ktorý panuje nad týmto svetom, a je to duch strachu a on straší ešte človeka. Ale jedno je potrebné vedieť, Ježiš vraví, neboj sa. Niekto prečítal a vraví, že 365 krát v Biblii je napísané, neboj sa. Nebojte sa. Teda na každý deň on vraví, neboj sa. Lebo on je s nami. Či nesľúbil tak, že ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. A preto učí
aby sme sa nestarali, nestrachovali o tom, čo všetko má prísť na tento svet, lebo na tento svet ani nepríde dobre. Ale prorok Boží hovorí a spravedlivému povedzte, že bude dobre. Veríme, že bude dobre skrze milosť Pána nášho Ježiša Krista, skrze moc Jeho uzdravujúcu, skrze moc Jeho, ktorou má právo, ako povedal pri tom porazenom človekovi, aby ste vedeli, že Syn človeka má právo i hriechy odpúšťať. To nemá právo žiadny z ľudí, ale Ježiš Kristus má právo, lebo svojou vlastnou krvou platil za naše hriechy, ktorú prelial tam na Golgotskom dreva kríži, aby náš hriech mohol byť zmazaný, odpustený a zabudnutý. Dobrý je náš Pán a vraví nestarať sa. Čiže v liste Filipanom 4. kapitoli 6. a 7. verš hovorí, že je potrebné oznámiť nám naše žiadosti, naše prosby nášmu Bohu v modlitbách. A preto praví, že nič sa nestarajte, lebo všetko modlitbou, prosbou a zďakovaní. Tak keď už prichádzame na modlitbu a niečo si ideme žiadať, ideme už ďakovať, tak ako keby sme to aj dostali, lebo to naozaj aj dostaneme. Lebo náš Boh je mocný Boh, veľký Pán. A o ňom hovorí, že on volá to, čo nie je, ako by Boh. On stváral aj tento svet z ničoho. A tomu ničomu povedal, nech je niečo. Povedal, nech je svetlo. Povedal, nech sa ukáže zem. Nech sa ukážu moria, oceány, všetko stvoril slovom svojej moci. On volá to, čo nie je, ako by bolo. A teraz, ak potrebujeme niečo, už ideme ďakovať Pánovi, ako keby sme to už prijali, lebo to aj príjmeme. To je viera, ktorá učí človeka, privádza ho bližšie do blízkosti Božej. A potom už nevrobíme, že veríme len, ale vieme. Lebo viera privádza človeka do hlbšej známosti, bližšie viac k Bohu. Teraz človek už potom povie, ako apoštol, že a vieme. Keby náš zemský stánok, pozemský bol zborený, hovorí o smrti svojho tela, vieme, že máme u Boha dom nierukou učinenia je večný v nebesiach. Teda vieme. Tá viera privádza človeka do toho, aby človek už vedel. A potom poukazuje na vtáctvo nebeské, ktoré ani neseje, ani nežnie. U Matúša hovorí o tom tu na o vranách, ani nesejú, ani nežnú a nebeský otec ich živí. A tak mnohokrát Ježiš v žalmách hovorí o zvieratstve, alebo o čomkoľvek stvorenstve Božom, Boh sa stará o neho. A volajú k Bohu a On ich živí, dáva im ich stravu, aby neuhynuli, ale aby mali život. A preto hovorí Pán Ježiš, a o koľko viac Boh sa postará o vás a zaodeje vás. Teda ak máme starosti o niečo, čo by malo prísť na nás, Pán vraví, o koľko skôr sa postará o nás, ako o tých nebeských vtákov. U Matúša hovorí, nebojte sa, vy ste drahší než mnoho vrabcov. A o tých vrabcov sa stará Pán a dáva im to, čo im je potrebné pre život. A my sme drahší než jedného vrabca. Než od jedného vrabca. Alebo od vtáctva nebeského. Drahý a vzácny si v očiach Božích. A Pán Ježiš Kristus svojim životom platil za teba. A preto keď Ježiš volá človeka, kohokoľvek, keď volá, neváhaj prísť, ale už aj a razom, lebo môže sa stáť a môže byť, že je to posledný krát. A preto, keď tak mocne zavznieva slovo Božie ku nám, je potrebné prijať ho s vierou a posvieť, ako vravel Pán Ježiš, na poľné ľalie, ktoré sú odziaté krajšie než ten slávny, bohatý, mocný izraelský kráľ Šalamún, ktorý vo svojej múdrosti prevyšoval všetkých a slávny a bohatý, ale Pán vraví, jednu poľnú ľaliu pozrite, ani Šalamún tam nebol krásne odziatý. A vraví, že tá poľná tráva, kvety, dnes sú tak a zajtra môže byť tá tráva hodená do pece. A Boh ich tak odzieva krásne. On nás chce zaodieť do rúcha spravedlivosti, do rúcha toho, v ktorom to rúchu sa budeme môcť postaviť,
Voľný deň, keď sa zjavia, príde náš Pán Ježiš Kristus. Lebo vo svojom obleku sa nemôžeme postaviť, ale v spravedlivosti Krista Ježiša pred Bohom a Otcom, ktorý bude súdiť aj živých, aj mŕtvych, sa môžeme postaviť iba v spravedlivosti Ježiša Krista. V rúchu spravedlivosti, do ktorého On nás zaodieva, do ktorého On ešte mnohých chce zaodiať, lebo milosť Božia je a my prajeme a naša modlitba je, aby ešte mnohý človek uveril a aby mnohí boli zachránení. Je jedna ľalia, už keď hovoril Pán Ježiš o tých ľaliach a spomína sa v jednej zvláštnej piesni, nazvaná je Veľpieseň, alebo Pieseň Šalamúnova. A celá tá kniha vlastne hovorí o lásky ženícha u jeho nevesty. Na jeden zvláštny spôsob a v druhej kapitoli, hneď prvý verš hovorí, a ja som rúžou Sárona a ľalia v údolí. Jako ľalia medzi trním, tak moja priateľka medzi dcérami. Je údolie tohoto sveta, kde rastú krásne ľalie. Toto je údolie tvoňe a smrti, kde častokrát nad námi a za námi, alebo vôkol nás, sa nachádza tvoňa smrti, ľudia sa toho boja. Ale sú tam ľalie, jedna zvláštna ľalia v údolí, a to je cirkev Ježiša Krista. A hovorí o nej, o tej ľalii, že on, aj u Hoseáša proroka, 14. kapitoli, 5. verš, že ľud Boží bude kvitnúť ako ľalia. Tak on zaodieva svoju cirkev, aby vydávala príjemnú vôňu, ako tá vôňu, ako tá ľalia v údolí, aby vydávala krásu Ježiša Krista. A cirkev hovorí iba o kráse toho, ktorý za ňu zomrel, ktorý ju draho kúpil. A 45. žalm hovorí o ňom, o synovi Božom, že je krajší, krásnejší nad všetkých synov človeka a že na jeho ústach milosť je rozliata, alebo ľúbeznosť je rozliata. A preto sme mu vďační za tú jeho možnosť, za tú jeho milosť, že dáva nám, aby sme boli ako ľalia v údolí, pre ktorou si on raz príde, ako tam vraví a hovorí, aby ju odtrhol. Príde Ježiš v jeho slávnom príchode, aby vytrhnul si tú ľaliu, cirkev svoju, ktorú tak draho kúpil, ako milovanú nevestu svoju, za ktorú platil svojim vlastným životom. A preto aj učí tak slovo Božie, že to tajomstvo je veľké, ale ja hovorím o Kristu a o cirkvi. Na tomto svete mnoho sa hovorí o lásky, ale slovo Božie nám hovorí o lásky Ježiša Krista ku jeho cirkvi, ku jeho neveste, ku mne, ku tebe, ku všetkým, ktorých si on povolal, všetkých z mnohých strán sveta, lebo jeho milosť ešte na veky trvá. A preto buďme mu vďační za tú lásku jeho a za všetko, čo nám daroval, a nestarajme sa. Je jeden človek zapísaný v skutkách svätých apoštolov 12. kapitoli, bol to Peter, ktorý sa nestaral. A hovorí tam Božie slovo, že kráľ Herodes si zaumienil trápiť cirkev. Lebo po dni 50. dňa, posle dňa Pentekostu, povstalo prenasledovanie na cirkev. A cirkev sa rozišli, rozbehali sa z Jeruzalema. A tí, ktorí tam zostali, boli prenasledovaní, lenže aj niektorí museli životom zaplatiť. A hovorí tam Božie slovo, že sťal jedného učeníka, kráľ Herodes, a hovorí, že Jákoba, brata Jánova, zabil mečom, teda skrátil ho o hlavu. Prečo? Iba pre svedectvo Ježiša Krista. A videl, že sa to ľúbi Židom, a umienil si zajať aj Petra. A zaumienil si, že po Veľkej noci ho vyvedie pred ľud. A videl ho štyrom štvorkám vojakom, aby ho strážili, Petra. Teda 16 vojaci strážili toho niekdejšieho galilejského rybára, učeníka Ježišovho, teraz už naplneného Svätým Duchom. Už nebol ako tam, keď Ježiša prišli ukrižovať, aby ho chytili a
On zapěl, neznám ho. Ale plný Svatého Ducha zná Ježíša. A rozprává lidem o Ježíšovi. A teraz se ocitol v žaláre strážený 16 vojákmi. Ale vraj v tú noc, keď už mal Herodes predvie, spal Peter medzi dvoma vojakmi zviazaný reťazmi a strážcovia pred dvermi strážili žala. Ako najhoršieho človeka aj do reťazí zaviazať. Asi ten duch, ktorý bol v tom zlom človekovi, kráľovi Herodesovi, asi mal predtuchu, aby tento nebol náhodou vyslobodený, tak ho dobre strážili. A 7. verš hovorí, tu hľadil Pána, sa postavil k nemu a svetlo sa zablesklo v príbytku. A udelil Petra do boku, zobudil ho a povedal, vstaň rýchle, a jeho reťazy mu spadli z rúk. Rozmýšľajme trochu o tom, strážený dobre a na ráno čaká ho istý osud ako jeho spolubrata Jakoba, ktorého zabili mečom. A že ako mohol spať tak na pokoji. Možno mnohí z nás by sme boli znepokojení. Zajtra nás čaká ukončenie života. Možno by v našich myšlienkách predchádzalo, kto vie čo. Či sme sa napravili, či sme sa vymierili. Čo ešte by sme mohli urobiť tie ostatné momenty svojho života. Ale Peter bol so všetkým vymierený. Jeho hriech odpustený. Jeho vina zmazaná. On je svedkom Ježišovi a nebojí sa, že ráno ho čaká ukončenie života. Lenže tu nám hovorí, že cirkev sa napnutie modlila za Petra. Modlili sa za svojho spolubrata, aby ho Pán vyslobodil. A Pán neostal nemý alebo hluchý na ich modlitbu, ale vyslobodil ho. Pýtam sa, prečo nevyslobodil Jakoba? Možno sa ani nestačili modliť. Alebo dokonca ani nevieme plány Božie, ktoré sú a nevyspytateľné sú cesty Božie a on činí všetko tak, ako sa mu ľúbi. A keď cirkev sa modlila za svojho brata, Pán poslal anjela, ktorý vošiel a zablesklo sa svetlo v tom žalári v príbytku a strážcovia nič nevidia. Peter musí byť zobudený a vychádza, strážcovia stoja, nevidia ničo, a on vychádza, železná brána sama sa otvára od seba a odchádza Peter tam, kde cirkev sa modlila. A to dievča, ktoré vyšlo, vraví, Peter je, ani mu neotvorila dvere od radosti, ale že to jeho anjel je, asi ani sami neverili, že to naozaj aj bude. Ale keď len klepal Peter pri bráne stál, otvorili mu a radovali sa z toho, že prišlo veľké vyslobodenie. A preto hovorí, aby sme sa nestrachovali. Teda aj v týchto časoch, v týchto dňoch nestrachujme sa. Ježiš je so svojou cirkvou. On slúbil, že bude s nami po všetky dni až do skonania sveta. Si ľali o údoli, Ježiš ťa nedá. On ťa príde rási pre teba, aby ťa vytrhnul, lebo príde vytrhnutia cirkvi Pánovej, keďže on bude prichádzať v jeho slávnom príchode. Jeho príchod prvý bol v chudobe, v mašteli, ako si to spomíname každoročne, ale druhý bude slávny, na nebeskom oblaku, s nebeským vojskom príde a zhromaždí všetkých verných zo všetkých strán sveta v jednom momente, v jednej sekunde a bude to najväčší div možno v histórii človečenstva, že v jednom momente on si vytrhne svoju cirkev. A praví Pavel apoštol vysvetľujúc to, že aj my živí nepredstihneme tí, ktorí zosnuli. Teda tí, čo sú v prachu už rozsypaní, my ak budeme žiť do Pánovho príchodu, my ich nepredbehneme. Ale že veliteľským povelom, s trúbou Božou, s trúbou veľkého hlasu, Pán zostúpi a zobudí tých, ktorí spia v prachu. A my živí vraj razom premenení budeme v okamžení, teda len mihneš okom. A hľa, Pán bude tu, Pán ťa premení a toto smrteľné telo naše, ktoré
postrádá mnohokrát od nemocí, bolestí, ťažkosti, bude premenené v nesmrtelné, v slávne telo, ktoré sa ukáže pred tvárou Božou. A v nebeskom kráľovstve tam ani hlava nebodieva. V nebeskom kráľovstve nikto nezomrel, žiadny aniel nezomrel, ale sú tam pred trónom Božím a chvália od dňom a nocou a neprestávajú. Tak vraví Božie slovo. V nebi sa nemlčí. Tam je stále zvuk piesne a oslavy Božej, chvália Ho. A my už teraz ako cirkev sa pripravame pre tú chvíľu a ten slávny deň, ktorý sa má stať, že On si vytrhne svoju cirkev a príde. A tedy vraj tam zjavení hovorí, že nastane mlčanie na nebi, ako za pol hodiny. Teda umlkne nebeská rodina, ktorá je v nebesiach a bude uvítávať cirkev Pánovu, bude uvítávať teba, ktorý vôjdeme bránou a naplní sa slovo prorocké, ktoré hovorí, otvorte sa brány, aby vošiel spravedlivý v nám. Vôjdeme do nebeského kráľovstva a otvorí sa nám brána a budeme tam spolu so svätými a nebudeme mlčať a budeme ho chváliť. A preto nemlčíme už ani teraz. Či v modlitbách, chvál, spevách, budeme to robiť, budeme ho chváliť, ďakovať mu, dobrorečiť mu za jeho prenesmiernú milosť, dobrotu, za lásku, za uzdravenie jeho, za moc krvi Ježíša Krista, ktorá obmýva každý hriech, za jeho dotyk ruky, ktorý, keď dotkne sa človeka, človek je radostný a šťastný a má nádej na život večný, čo prajem všetkým nám. Amen.